Toto sú tie isté včely. V zásade tiež by to mali byť, tak ako aj prvá rodina, podľa všetkého, aj keď si nie sme na 100% istí, ale podľa toho správania, podľa toho tvaru včiel a všetkého by to mali byť singerky. A zatiaľ vyzerajú, že sú dobré. No. Pozrieme, v akom stave sme tu. A keď tu hneď zhora vidím plodisko, čiastočne, potom tu vidím nejaké zásoby. Takže pozrieme sa, čo je čo a čo je kde. Takže tu vidím zásoby. Veľa z toho sú čerstvé, respektíve 99%. Uvidím prázdny rámik. Takže takto si to položím, odložím. No, tu vidím larvičky a vajíčka. To isté z tejto strany, aj keď svetlo mi dneska nepraje. Pozrieme sa tu. Krásne zaplodovaný rámik. Vidím tu už aj trúdov pobehovať, tu je jeden kus. Tí ma brát, tí nepichajú. A tiež zaplodovaný celý od kraja po kraj, tak by to v podstate malo byť. Nejaká medzerovitosť tam je, ale v podstate v takomto čase v roku ešte je akoby očakávaná. Toto je vyliahnutý rámik a toto je väčšinou trubčina. Toto bol vlastne minuloročný stavebný rámik. A ja som ho nechal, už som o tom tuším hovoril aj minule, že aj s viacerými včelármi som sa zhodol na tom, že v podstate to vyrezávanie trubčiny ako prevencia proti klieštikovi nie je nejak špeciálne účinné, sú na to lepšie metódy. Napríklad tie eterické oleje, lebo keď som trubčinou aj skúšal vyrezávať vo včelstve, ktoré bolo silne zaklieštikované, čo teda bolo vidno podľa spádu, keď sa preliečilo, tak v tej trubčine som nenašiel v zásade žiadnych klieštikov, takže nevidím v tom nejaký väčší zmysel, že by sa to oplatilo robiť, že by to malo význam robiť. Takže niektorí ľudia to možno nebudú vedieť prežiť, ale ja som sa rozhodol a tak aj budem pokračovať, že trubčina sa u nás vyrezávať nebude. No, tu vidím zakladený rámik aj s plodom, aj s larvičkami, aj s vajíčkami. Tu vidím materskú misku a rovno sa do nej pozriem, ale není ani nejak vyleštená a není ani v nej vajíčko, čo beriem ako dobre. Ježišmaria, som sa zlakol. No, ono kedysi, no, nedávno ešte som sa zvykol vždy báť, keď som našiel materské misky a bol som z toho celkom v strese, ale starci včelári ma ubezpečili, že sa o nič nejedná a že mám byť v kľude, pretože včely si tie materské misky robia priebežne. Pokiaľ nie sú vyleštené, pripravené na vajíčko a zakladené, tak jednoducho tie matky, alebo respektíve pokiaľ nie sú zakladené, tak sa nič v tom včelstve nedieje a tie misky tam budú, môžem ich likvidovať koľko chcem, nejako tomu nepomôžem. Takže aby ste aj vy vedeli, netreba stresovať, keď nájdete prvú materskú misku, to sa týka hlavne začínajúcich včelárov, ktorí majú včely prvý rok, možno 2. Takto vrátime naspäť. Pri tejto rodine je celkom dobrá šanca,
že ten úplne spodný nástavok by ešte mohol byť prázdny. Takže ja si dám vrchnák sem, aby som si vedel ten nástavok niekde položiť, pretože nerad ich pokladám len tak na divoko, lebo už sa mi nieraz stalo, že som si vyklepol kráľovnu takýmto spôsobom a potom som ju tu naháňal po tráve. A čo jednoducho, nemám náladu také infarkty zase zažívať. Tu pekne položím do vrchnáku a som v kľude, že keď tam aj je, tak maximálne vyleze do vrchnáku, tam ju viem vždy nájsť. No, pozrieme sa, ako je to s plodom alebo zostavom v tomto nižšom nástavku. Predpokladám, že by to malo byť na riedko. A aj to je na riedko. Ale nie tak úplne, pretože tu sú vajíčka, to znamená, že niekde v blízkosti v okolí bude matka. Nie, že v okolí, ale tuto sa pekne pohybuje po rámiku. Presne tu. Ešte je žltá zafarbená. Takže ju rovno vrátim naspäť. Minuloročné oxalové pásiky. Asi najlepšia metóda liečby doteraz, ktorú sme zvolili. Okrem teda sublimácie kyseliny, pretože tá sa nám osvedčila pri včelách, ktoré máme doma na dvore. Tie takisto prežili v dobrej početnosti aj sile, dokonca by som povedal, že lepšie ako som čakal. Už len z toho dôvodu, že mali sme tam teda jednu rodinu. Tuším, je to desina, úl, s ktorým som do jesene išiel s tým, že nie som si istý, že prežije, alebo respektíve bol som si skôr istý, že neprežije. No, paráda, tu nevidím ani plod, ani nič, ešte pozriem pár ďalších. No a také slabé rodiny, ono aj do zimy sa dostane zo pár klieštikov, môžete liečiť ako chcete, preto sa lieči aj v zime, aj na jar a také slabšie rodiny to zvyčajne neprežijú. Tam je kombinácia toho, že je ich málo, že sa nevedia zahriať, plus ich oslabuje klieštik. No a tam sme teda spravili tú sublimáciu šťavelkou a tá rodina prežila. Nie je síce početná nejakým spôsobom, obsadzuje tak polovičku úla, ale pre mňa je už len to, že to tá rodina dala akoby cez zimu a že teraz na jar je v nejakom rozvoji a síce je zaostala za ostatnými, ale nejaké rabovke tam nedochádza k ničomu inému a tá rodina vidím, že rastie, tak jej ani nepridávam plod. Ale to som chcel povedať, že myslím si, že tá šťavelka sa k tomu tiež pričinila nejakým spôsobom, pretože ostatné zazimovanie, čo sa týka zásob, čo sa týka toho, kedy sme ich začali zazimovať, boli úplne rovnako ako pri iných úloh. A čo mám takú skúsenosť, keď sme pred 2 rokmi chceli zazimovať jednu slabšiu rodinu, tak tá absolútne neprežila. Našli sme v zime len skrehnutý chumáč, zamrznutý, takže myslím si, že tá šťavelka bude asi tá cesta, ktorou pôjdeme. No, tak prišla, odišla čielka, ale dobre. Tuto vidím, respektíve nevidím plod, čo je dobré. Vidím tu nejakým spôsobom zásoby. Toto sú ale staršie rámiky. Je vidieť, že už sú dosť tmavé, ale sú tam čerstvé prínosy a viečkujú to tie včely. To znamená, že čo my spravíme je to, že rámik vrátim naspäť. Matku máme v tom zelenom nástavku, alebo možno sa už presunula aj do toho druhého, položil som ich na seba. Tento nástavok dáme ako medník. To znamená, že zoberieme ho zo spodu. Tuto je teraz dobrý čas na to si tu vyčistiť. To znamená, že vyberieme aj mriežku.
Tak, mriežku máme vyčistenú. Aj tuto vidím priestor na vyčistenie pri letáči, takže aj ten. Čo sa podložiek týka, ja už som veľmi naklonený tomu, keďže majú byť teploty, aké majú byť, že tie podložky ani dávať naspäť nebudem. Nech si pekne v tom úli vetrajú. A keď to mám takto otvorené, tak už rovno si vpredu dám ten Apigard. Uvidíme, čo to bude, tiež len skúšame. V podstate doteraz vždy sme používali ten Ecovartin ako takú prevenciu. No a teraz si dáme plodisko 1/2. Tých včiel je tam na to dosť. My si dáme aj materskú mriežku. Ja ich teda mám viacej druhov. Tento rok som dokúpil takéto plastové. Veľmi sa mi nepáčili, ja som používal totižto doteraz oceľové materské mriežky v takom drevenom rámiku, oni boli aj s letáčom. Ale takúto plastovú som mal k pliešovčankám a žiaden nejaký veľký rozdiel som tam nevidel. Takže som sa rozhodol, že použijem tieto. Oni sú jednak aj lacnejšie, čo nie sme všetci milionári, takže nemôžeme mať tie najdrahšie veci. A druhá vec je, že sú troška aj spratnejšie, pretože tie drevené predsa len zaberajú nejaké miesto a keď si ich naukladám 11, 12, 15 a neviem koľko, tak už sa to začína hromadiť a asi všetci včelári, čo majú, ja neviem, viac ako 5 rodín, asi vedia, o čom to je, keď sa hľadá pre každú jednu vec zo včelnice celý čas miesto. Dobre, tieto dievky zavrem. To znamená, že toto je vlastne prvá rodina teraz, čo je na medníku už, respektíve pod medníkom. A ich nechám, stav skontrolujem o týždeň, ako si presúvajú zásoby, pretože keď majú takýto priestor a matka tam nekladie, tak budú mať tendenciu tie zásoby zo spodu preniesť hore do medníka. To znamená, že by sa nám mohol začať naplňať. A tým pádom plodisko bude len na 2/3 langstrotoch, čo mne vyhovuje, pretože chcem si to na včelnici takým spôsobom zastabilizovať. Teraz som mal veľmi akoby rozhádzané, že tam boli celé langstroty, tam boli 2/3, tak by som chcel mať proste rodiny, ktoré budú celé na 2/3, aj medníky, aj plodiska a langstroty potom, ktoré budú jedničkové a jedničkové budú aj plodiska, aj medníky, aby som to nekombinoval. Vtedy sa mi vlastne uľahčí taký ten presun rámikov, keď sa snažím robiť akoby obmenu diela a robiť ten systém, kde ja z plodiska vyberiem rámik, dám ho do medníka, tam ho nechám vyliahnuť, zanosiť medom, vytočím a vytopím, keď už je starší. Teraz síce mám tu jedničkový medník, ale ten viem, že naplňa a keď ho vytočím a ešte usúdim, že niektoré rámiky viem použiť, lebo máme tu tuším 2 alebo 3 nové, tak ich použijem do inej rodiny. Nebojím sa nejakého prenosu chorôb momentálne, pretože čo sme robili zber meliva, tak vlastne všetko dopadlo na výbornú, nemali sme žiadne nálezy. Takže môžem si to dovoliť. Druhá vec je tá, že keď takto kombinujem, tak zvyčajne kombinujem len v rámci tejto včelnice. To znamená, že včelnicu, ktorú máme hore na dvore, tak tá sa do kontaktu s rámikmi a s nástavkami z tejto včelnice až tak veľmi nedostáva.